Vítam vás pri prvom tohtoročnom videu z Potuliek prírodou. Dnes som sa vybral pozrieť osvedčené miesta, kde rastú smrčkovce české. Chodím tu už dlhšiu dobu ich sledovať, pekne rastú. Dnes som si zobral aj košík, možno ich zo pár zoberiem, tých väčších. Tak, tu máme napríklad prvý. Tento už je ozaj pekne veľký. Takže ten si už aj zoberiem. Stopku môžeme takto nechať, to nevadí. Smrčkovec český je výborná jedlá húbka. Rastie v takýchto listnatých porastoch, bazalieska, rôzne kríky. Často rastie pri potokoch, pri riekach. No, tu máme už ďalšie. To mám veľmi dobré miestečko. Kde ich vždy rastie veľmi veľa. Tieto by som ešte asi nechal. Uvidíme, či ich bude viac. Tu máme ďalšiu skupinku. Bude aspoň niečo do praženice alebo do polievky. To je krásny tiež. No tu ich vždy býva neurekom, takže keď si ich zo pár vezmem, tak ich určite dorastie oveľa viac. Zo pár si ich vezmem takto na prvú tohto ročnú koštovku. Tieto dva menšie tu ešte necháme rásť. Tuto máme ďalší väčší, pekný. Aj tento vezmem. Majú takú zvláštnu, špecifickú vôňu. A nie každému tieto húbky voňajú, nie každému chutia. Je známe, že niektorí ľudia sú na ne doslova alergickí, po ich konzumovaní ich vyvrátia. Tento je veľmi pekný. Klobučiky majú takto prirastené až ku vrcholu hlubika, taký zvončekový tvar. A preto sa pekne dajú jesť aj plnené mesom, zapiesť do trúby. To sú už fakt pekné. Prvý som tu našiel už začiatkom januára. Ten bol veľmi maličký, mal sotva 2 mm. Odvtedy ubehli 3 mesiace a dorastli na takéto zhruba 3 až 4 cm plodničky, ktoré už sú samozrejme vhodné na zbieranie. Tento je maličký, ten tu necháme rásť. Pozrieme ešte tuto ďalej. Tuto máme ďalšie hneď. Tento môže byť. Veľmi dobre sa maskujú. Pod listím. Takže je treba dávať pozor pod nohy a pozorne hľadať. Tuto nevidíme žiadny, idem kúsok ďalej. Ďalší. Tam ďalej je ďalší. No, veru. Bude nejaká polievka.
prvý tohtoročný zber smrčkovcov, čo skoro začnú rásť aj iné smržovité huby. Smrčak jedlý, smrčak kuželovitý, na ktoré som zatiaľ šťastie nemal, teda na tie kuželovité myslím. No tento je krásne veľký. Na veru. Tu máme ďalšie 3. 1, 2, 3. Každý rok mi na tomto mieste krásne rastú. Tam vidím ďalší. Tak si potom zoberiem. Pozrieme ešte tu. Ďalší. Je tu ešte mnoho malých, takže určite sa ešte budú na tomto mieste zbierať. Ďalší, no je ich tu riadne veľa. Krásne kusky. Toto je malý, ten nechám rásť. Okrem smrčkovcov nám tu rastú aj takéto krásne ohnivce, čo sú jedny z prvých jarných húb. Majú krásnu červenú farbu, ale nie sú jedlé, nezbierajú sa. Nezbierajú sa na konzum, takže ich tu necháme rásť. Z tohto miesta zdá sa už mám vyzbierané tie väčšie kusky. Ideme sa pozrieť na druhé miesto. A uvidíme, čo tam bude. Som na druhom mieste. A veru, aj tu nám krásne rastú. Vyzerá, že tu zatiaľ nikto ešte nebol. Takže pozrieme, koľko ich tu nájdeme. Tieto sú pekne dospelé. A tento je nádherný. Hej, ten bol dokonca dvojička. No, už zoberieme aj ten menší. Treba pozorne pozerať. Takto na začiatku sezóny ešte ostávajú pričupené pri zemi. Takže ich veľmi ťažké hľadať. Až po pár týždňoch, dňoch, podeplých dňoch sa začnú dvíhať na hlubikoch.
nejakú kôpku už máme nazbieranú. Ideme ešte pozrieť na jedno nové miesto. Uvidíme, či tam niečo bude. Prešiel som do smrekového porastu, kde rastie v tomto čase hojne ďalší jedlý druh, ktorý sa volá peniazočka smreková. Vyzerá takto. Sú to veľmi drobučké malé húbky, ktoré rastú pod smrekmi. Je jedlá a dobrá do polievok, takže si ich zo pár zoberiem. Tak som na novej lokalite zatiaľ, tu vidím krásne ohnivce. Uvidíme, čo bude ďalej. Ale biotop to vyzerá byť veľmi sľubný. Takže myslím, že niečo by sme tu mohli nájsť. Tieto sú krásne. Tieto sú. Tento má tak 7 cm na priemer. Krásny lužný biotop. Takže pokiaľ tu nebudú smrčkovce, tak myslím, že na 90% tu budú rásť smrčky jedlé neskôr. To je strom obrízený od srnčej zvery. Počas zimných mesiacov, keď je nedostatok jedla, obrízajú takto kôru zo stromov a tým ich v podstate ničia. Sa ukazujú prvé jarné čajové bylinky. Prvosienka jarná. Zbierajú sa kvietky. Po ich usušení je z nich vynikajúci a zdravý čaj. Ďalšia veľmi zdravá čajová bylinka. Pľucník lekársky má takéto krásne fialovo-modré kvietky. Spolu s prvosienkou jarnou sú to prvé jarné bylinky. A je ich tu naozaj dosť, takže si ich zo pár zoberiem. Zbierajú sa len rozkvitnuté kvietky, listky nechávame. Z týchto kvietkov po nasušení pripravíme vynikajúci čaj. Ako názov napovedá, je to pľúcnik, takže má blahodárne účinky na dýchaciu sústavu, na pľúca. Smrčkovcov aj byliniek už mám dnes dosť. Zájdem sa ešte pozrieť na jedno miesto, kam chodievame na smrčky jedlé. Či už náhodou sa neukazujú prvé, aj keď je ešte len 2. apríl. Minulý rok už som tam prvý našiel 10. apríla a tento rok je oveľa viacej vlahy aj teplejšie počasie, tak je možné, že tam nejaké budú. Tak uvidíme. Takže smrčky jedlé ešte nerastú, ešte sa neukazujú, tak si na ne počkáme ešte pár týždňov
na prvé plodničky. Takže zatiaľ sa majte pri ďalšom videu, ktoré už bude smrčkové. Dovidenia.